Hej, ahoj z IKEA! Dnes vám ukážeme, ako sa zmestiť do malého bytu. Čo všetko uvidíte? Pozrieme si rôzne šikovné riešenia malého priestoru a nakoniec vám ukážeme jedno švédske kúzlo. Predsieň malého bytu tvorí vešiak a lavica so skrínkou na topánky. Len sa otočíme a sme v malej kuchyni naplnenej skrínkami až pod strop. V spodných skrínkách je dosť miesta na riad, umývačku, aj praktický kútik na triedenie odpadu. Vysoká skrínka poskytuje miesto napríklad na vysávač alebo potreby na žehlenie. A nad vstavanou chladničkou sú ďalšie skrínky. Takže rozkladacie schodíky sú dôležitým pomocníkom v celom byte. Vedľajšia miestnosť plní funkciu jedálne aj obývacej izby. Okrúhly stôl v malom byte má dve výhody. Nemá žiadne rohy, o ktoré by ste sa udierali a zmestí sa zaň v prípade potreby viac hostí. Obyvateľom bytu poslúžia na sedenie dve pohodlné kreslá. Stoličky pre návštevy je možné zavesiť na stenu alebo na skriňu. Ďalšie miesto na sedenie ponúknú aj dve taburetky, ktoré inokedy slúžia ako podnožky alebo odkladacie stolíky blízko kresiel. Kreslá otočené od stola môžeme použiť na sledovanie televízie alebo na čítanie. Na ukladanie oblečenia slúži šatníková skriňa a komoda so zásuvkami. Ďalšie úložné priestory sú skrinky pod stropom v celej miestnosti. Obývacia izba končí závesom, za ktorým sa ukrýva spálňa. Obloženie, ktoré je tvorené kuchynskými dvierkami, prechádza do dômyselne skrytej skrinky na prikryvky a vankúše. Do malej kúpeľne sa okrem práčky zmestí aj veľa skriniek na hygienické a čistiace prostriedky. Na plochu 35 m2 sa vojde všetko, čo môže dvojica na pohodlné bývanie potrebovať. Rovnako ako v malom byte vyčaroval záves skrytú spálňu, dokáže vytvoriť z jednej detskej izby dve. Pod vysokú posteľ sa pohodlne zmestí študentský kútik pre malú školáčku s množstvom miesta na učebné pomôcky. Nájdeme tu skriňu na oblečenie, aj šikovne umiestnenú knižnicu. Mladšiemu bratovi zatiaľ stačí detský stôl so stoličkou a veľa farebných fixiek. I on tu má dostatok miesta na knihy a oblečenie. Pod jeho posteľ sa okrem úložných dielov na kolieskach zmestí aj rozkladací matrac, ktorý sa hodí na hranie, cvičenie alebo ako posteľ pre kamaráta. Toto všetko sa zmestí na plochu 15 m2. Švédi sa radi stretávajú pri jedle. A čím viac hostí za stolom, tým lepšie. Nevyskúšate to tiež? Hejdo! Tak zase na budúce. IKEA.